Vážení zastupcovia médií, ja prvý hukot na médiá mám za sebou. Srebiakov, ty odovzdaj novinársky preukaz. A presne ako povedal Luboš Blaha, je to atentát na politika v novodobej histórii slovenskej politiky. Drahý Robo, v mene SNS sme s tebou. Priatelia zo Smeru a najmä Robová rodina. Ste spokojní? Ste? Pre SNS v tejto etape začína politická vojna. A ja verím, že to s Robertom Ficom zvládneme. Ale budú tu zmeny. Zmeny k médiám. Matovič a ďalší ľudia sa musia spovedať za to, čo tu 3 roky robili. Nejaký sprostý Kolár nebude mať pol roka ochranku. A skončilo to obdobie, a verím, že to pochopia mnohí aj priatelia v koalícii, drzosti. Pán Šimečka tu s nami chcel byť. Nech ide do denníka N. Nech tam ide medzi tých ľudí, ktorí toto spôsobili. Pretože toto je výsledok nenávisti v spoločnosti. Chapústva, kedy ste pomohli Matovičovi, psychopatovi s pročkom vládnuť v tomto štáte. My sme sa zázrakom vrátili. A znova po nás idete. Ja verím, že aj s novým prezidentom Petrom Pellegrinim a s Robertom Ficom urobíme zákonné zmeny, tak ako v RTVS. A teraz vám garantujem, že sa už nebudem okúňať z hľadiska toho, čo sa stalo. Chcem povedať opozícii, že nech zalezú, nech rešpektujú výsledky volieb. A drahý Robert, všetci, ako sme tu, sme s tebou. Ďakujem pekne.